Milí priatelia, toto je realita, v ktorej musia žiť naši priatelia, Ukrajinci, každý jeden deň. Viac ako 170 000 kilometrov štvorcových územia Ukrajiny, pre vaše vedomie to je v podstate viac ako celé Československo dokopy malo, je dnes v situácii, keď tam musia pracovať týmy, ktoré sa starajú o bezpečnosť odmiňovania alebo o likvidáciu munície, ktorá ostala po vojnovom konflikte na územiach, ktoré dnes sú oslobodené alebo o ktoré sa naďalej bojuje. 170 000 km štvorcových to je územie, ktoré keby zajtra skončila vojna, pravdepodobne bude ešte desiatky rokov čistené od mín a od ďalších vojnových následkov. To ani nehovorím o mori alebo o jazerách a iných vodných plochách. Toto je realita. Dnes sme tu v Buči, pár kilometrov od Buče, ktorú poznáte z vojnových záberov, zo záberov tragických udalostí. To, čo je za mňou, bolo predtým pole, kde pestovali zemiaky. Zemiaky, ktoré spoločne so pšenicou dokázali nakrmiť viac ako 400 miliónov ľudí po celom svete. Dnes je tá produkcia výrazne znížená, lebo tie polia sú plné mín alebo zvyškov rakiet, nevybuchnutej munície. Za nami je systém Božena 5 plus zo Slovenskej republiky, odminovací systém, ktorý práve teraz na takom poli pri Buči pracuje. Viete, my sme pomáhali Ukrajine už vtedy, keď sme boli vo vláde. A keď som na jar tohto roku dostal ponuku byť súčasťou tohto humanitárneho projektu odmiňovania na Ukrajine, tak som jednoznačne súhlasil. A pomáham svojimi kontaktami, pomáham tým, ako viem, našim priateľom na Ukrajine, aby sa zbavili následkov ruskej agresie. Verím, že ten projekt bude úspešný a prišiel som sem osobne povedať Ukrajincom, že áno, my chceme pomáhať, ako vieme. Tak, ako vieme, nie každý je u nás sluhom Rusov a Putina, ako je Robert Fico. Sú ľudia, Slováci, spoločnosti na Slovensku, ktorí sa starajú o to, aby dobré meno o Slovensku na Ukrajine pokračovalo aj naďalej. A ja preto urobím absolútne všetko. A som veľmi vďačný tomu, že Ukrajinci vedia, že Slováci nie sú zlí, že Slováci nie sú Fico, nie sú Blaha, nie sú Blanár či Kaliňák. Slováci sú ľudia, ktorým záleží na tom, aby Ukrajinci žili v mieri a v bezpečí. Aby mohli farmári pestovať na svojich poliach. Aby mohli prinášať potraviny do obchodov nielen na Ukrajine, ale na celom svete. Lebo tak funguje Ukrajina už celé 10 ročia. Som hrdý na to, že sme prispeli aj my Slováci, aj týmito systémami a aj ďalšími odbornými súčasťami alebo ľudským kapitálom k tomu, aby sa na Slovensku, aby sa na Ukrajine odmiňovalo. Je to cesta na dlhé trate, ale budeme v tom pokračovať. Toto je ten message, toto je tá správa, ktorú Slováci mali odozdať Ukrajincom. Nie tá hanba, ktorú nám robí Robert Fico a jeho vláda na celom svete. Pozdravujem z Buče a verím, že takýchto pozitívnych správ o tom, že sa robí veľa humanitárneho pre ľudí na Ukrajine, aj zo slovenskej strany, bude prichádzať čo najviac.